Dobre, teraz som pozeral vlogy a zabudol som povedať čaute. Tak, bol to málo, veľmi. A ideme von. Smernica do kosti. Tak, budeme dneska robiť niečo a budeme sa sprejovať. Dobre, trochu mi hráblo voňavka. Idem do našej detskej, keď ste si všimli, máme tu braťa. Nevyzerá to tu dobre, čo? Toto je naša detská, ak ma vidíte vzadu, tak asi áno. Tak tu vychádzam celý. Mám 12 rokov, chodím do 6. ročníka. Chodím do 6. ročníka, prepačte, nadaloval som sa. Tak, chodím do 6. ročníka, a teraz som začal robiť vlogy. Dneska som natočil 2, zajtra budú asi 4. Lebo je sobota. Sobota je fraj. Viete čo? Trochu mi hráblo, to vidno. Dneska som točil vlogy asi okolo 15. Je veľmi veľa. Jedno malo aj 21 minút. Budeme točiť ďalšie vlogy, aj hry. Ideme si asi zahrať. Tak poď. Ideme si asi zahrať. Čo by ste chceli? Mne by sa napadlo asi tak. Asi mi tak by napadlo, že by sme mohli zahrať napríklad počítač. Tak počítač. Ideme na to. Veľmi tvrdý, to si zapamätajte. Tak čaute, dajte like alebo dislike, mne je to jedno, ale like vždy poteší. Čaute.